Tak, deti moje, dneska si dáme príbeh zo života. Musel som si ho napísať a preložiť, pretože som narazil v jednej facebookovej skupine, kde vlastne sa cudzinci delia o zážitky s filipínskymi partnerkami. A tento príbeh ma z jednej stránky dosť šokoval, z druhej stránky aj pobavil takým tým spôsobom mierne zákerným. Škodoradosťou, ale tak ako, nie je to, že škodoradosť, je to skôr také, že ty kokos, to neuveríš, že sa toto môže stať. Poďme na to. Cez internetovú zoznamku som spoznal dievča z Filipín. Počas našej online komunikácie som sa dozvedel, že je mladá, 22-ročná slobodná matka s 2 deťmi, ktorá nemala práve šťastie v láske a že žije vo veľmi skromných podmienkach. Po určitom čase a každodennej komunikácii som jej začal posielať peniaze na opravu a dostavbu domu, dokonca aj niečo naviac pre ňu a pre jej deti. O pol roka som si kúpil letenku, vycestoval na Filipíny. Plný nadšenia a entuziazmu som vystúpil z lietadla v Manile. Nasledovala dlhá cesta do provincie. Keď som sa konečne dostal na adresu, čakalo ma zdesenie. 6 mesiacov prešlo, odkedy som začal posielať peniaze, ale dom je stále v rovnakom stave. Slečna ma privítala. Už na prvý pohľad vyzerala staršia ako na fotkách, ktoré mi poslala. V dome býva ona, 4 deti a údajne jej brat. V dome boli iba 2 miestnosti. S priateľkou sme ostali v jednej izbe, aby sme mali súkromie, a brata som poslal do izby k deťom, nebude predsa spať s nami. Po 3 dňoch ma zbadal sused a s hrozením sa ma spýtal, čo tam robím. Tak som mu povedal, že spolu chodíme a chceme spolu žiť. Čo mi následne povedal, ma maximálne odrovnalo. Ukázalo sa, že slečna nie je slečna, ale pani. Brat nie je brat, ale manžel. A 4 deti sú ich deti, ktoré majú spolu. Peniaze, ktoré som jej poslal, prevažne prepil jej manžel, zvyšné minul na zbytočnosti. Samozrejme dlhým ostali, urobili si ešte ďalšie. Keď som sa všetky tieto informácie dozvedel, v tom momente som sa zbalil a odišiel som. Čo k tomu dodať? Ty kokos, akože toto je príbeh, to nevymyslíš. Ty kokso, ako ja mám tiež kadejaké skúsenosti, ale toto nevymyslíš. Toto sú fakt. A potom, že choď a ver tomu Filipíncovi. No to sa nedá, skrátka. Niekedy ja sám viem, aké to je, keď človek si povie, áno, záleží mi na tom druhom, chcem pre neho niečo urobiť, urobíš pre neho prvé, posledné a doslova ťa obabre. Ako je tu veľa takých šťastných, spokojných párov, ktorí tu žijú bez problémov, ale nájde sa tu veľa aj takých extrémov, ktoré by človek v živote nepovedal, že sa môžu stať. Takže veľmi si premyslí, či chceš ísť na Filipíny a či chceš nejakú Filipínku spoznať alebo nie. Pretože je to vždy 50/50, či trafíš na tú správnu a normálnu, alebo nejakú brzdu vypočítavú. Samozrejme, keď narazím nejaký ďalší príbeh, tak zase takto prečítam. Napíš mi dole do komentára, čo si o tom myslíš. A ak ťa táto téma zaujíma, natočím ďalšie videá s ďalšími príbehmi. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni sa prihlásiť na odber, pomôž môjmu kanálu rásť. Ak máš akékoľvek otázky, napíš mi ich do komentára. Ja sa budem na ne snažiť odpovedať v niektorom z mojich nasledujúcich videí. Vidíme sa v mojom ďalšom videu.